Poď, makaj, Šimon, Poď. Zapoj. Pekne. Pomaly, kľudne. Pekne. Poď. Super. Dobre, ideš. Beri. Daj. Pekne. Ľudom. Kľud. A vyšprintuj to. Bomby. Makaj. Dobre, pomaľuj. Poď, snaď sa. Vyrovnaj si. Pekne, poď teraz. Na záber. Ukáž si, Marko Šovec. Poď. Pekne, super. Super. Poď, ale rýchlejšie. Záber, super. Dobre, poď. Kasne na to. Pekne, super. Poď. Dobre, poď. To na to. Dobre. Makaj, Poď. Behaj. A to isté. Ale rýchlejšie. Poď. Jadro si to tvrdé pekne. Dobre. Poď. Dobre, to nič, poď, to skrutíš. Dobre, Jadro, poď. Rýchlejšie. Poď, super ti ide. Poď, rýchlejšie. Super. Poď. 3 metre. Poď. Poď. Super, odpoj to. Tu po prudnice utekaj, makaj, po prudnice utekaj. Behaj, jak na otoku. Super. Poď, Šimon. A teraz rozmýšľaj. Dáš, Šimon, poď. Poď. Dáš tu. Šupi, rozbeh, poď. Poď. Makaj, poď. Super, Šimon. Dobre. Teraz to posnáš, poď. Pole na špičky nôh, nechoď celé chodidla. Poď. 2, 3. Poď. Dýchaj, po boka dýchaj, bo to nedáš. Poď, pomaly. Dýchaj, poď. Pomaly. Dýchaj. Dýchaj. Dýchni na sekundu. Dýchni. Dýchaj. Poď. Dýchaj. A poď, zapri sa. Poď, super. Super tempo. Poď. Poď, toto je dobre. Poď. Toto je dobre. Poď. Už na 5, poď, to dáš. Poď. Poď, 5. Už na 5, Šimon, poď, to dáš 5. Vydýchaj to. Tam hej, tu neoddychneš, poď teraz. To musí zabrať. Zamakaj. 11. 12. Poď, už o 3, Šimon, poď. 13. 14. 15. 15. Dobre, Šmarto, behaj. Poď. Plne rých, poď. Preplast to. Poď. Super. Poď, bomby. Poď, Šimon, poď, šupi. Ja to vybehni. Šupi. Máš rodinku, poď. Super. Daj tam tú trojku. Poď, to dáš, Šimon. Poď, zapri sa poriadne. daj si jak on. Na srdca, poď. Poď. Poriadne si čisto. Sahaj. Aj druhú ruku. Poď, super, záber. Opri sa do toho. Super ti to ide. Šupi, poď, máš dobrý čas, poď. Perfektne ideš. 4 minúty, makaj. Poď, Šimon. Poď, záber, už iba raz to. Makaj. Poď, kuštík. Poď, Šimon. Makaj. Záber teraz. Záber, Šimon. Už nevedá. Poď, ešte kuštík. Dobre, behaj, super, Šimon. Poď. Dobre si, poď. Pokusom. Daj pokus, vykúsaj to. Uvoľni nohy. A poď, teraz sa zapri poradne. Poď, poradne. Ukáž, čo je v tebe. Poď, to dáš. Poď, Šimon. Poď. Dobre si ju chyťa, poď. To dáš. No idíš. Dobre. Pomôž si s komenami si pomôž, super.
Jeden. Super, poď. Poď, Poď, záber. do spodku. Poďka, lepšie. Vypri sa s celým telom, s kolenami, jak sa mi dá, hoci čím. Poď tam s kolenom. Poď. Super. A 2 naspäť. Už dáš. Policu má za sebou. Poď. Poď, zapri sa. Poď, ešte raz, poď. Viecuj sa. Dáš to. Poď, to dáš. Záber, Zvihni to. záber. Makaj. Do spodku dvíhaj, tak to nedvihneš. Do spodku. Tak si dvíhal. Teraz. Tak. No máš teraz. k tomu čupni a tak skús dvihnúť. Tak, super. Poď. Zapri to koleno. Super. Jeden. Poď. Teraz toľko. Ešte raz. To je Poď ešte raz. posledné. Toto je už najťažšie, čo môže byť. Keď toto dáš, už dáš všetko. Poď. Poď, Makaj, Šimon, makaj. poď, super, poď. Dobre. Dobre, teraz behaj, len behaj. Behaj. Super máš teraz tempo. Perfektne. Teraz to s ľudom, nestrpálne. Pekne. Tak, s ľudom rozvahu. Dobre, poď. A teraz už vyšprintuj to. Behaj. Vyšprintuj to. Záber, ešte koniec, záber. Takže do finišu sa nám blíži Šimon Salanci. Dobre si.